U najnovším vydanju televizijnog magazina u prilohu s poljoprivredi analizovali sme tohoročnu šatvu žita na naših prostoroh, ktorá dosť zahrožena pre bar suchu chvíľu tej ješení, ta doznacie iskustva da jedných parastoch. Vo vtorok 5. novembra u archivu Vojvodini otvorena výstava pod názvu Rusnaciju ciklusu životných obyčajoch, na ktorej predstavená časť fotografijoh na sklu fotografoh Budinsky z Ruskoho Kerestura. Uvidíte i jak bolo na večaru društvených baviskoch, ktorý štvrtok toho týždňa v Ruským kultúrnym centru Novým Sadze organizovali mladí z toho našoho društva, a tiež i časť atmosféry zo mladežského balu u Ďurďove. Toti i drugi prilohi o podijoh i aktualnostoch hodni ste patriz na nedjelju na 20 hodin u najnovšim televizijnim magazinu.